Takže dnes máš veľký deň. Povedz, čo by si chcela. Chcem mačku. Dom nepovoluje zvieratá. Ty ho vlastníš. Prvý kúsok pre oslávenkyňu. Kúsok odlož pre ocka. Schovaj ho do mrazničky vedľa vlaňajšieho. Čo je? Tom Brand je geniálny obchodník, Budova Firebrand bude najvyššia v celej Amerike. ale zlyháva v tom najdôležitejšom. Ahoj, Tom. Áno, ja viem. Meškám. Tak si pohni a prines nejaký výnimočný darček. Haló, A jeden tajomný muž Vás poznám. som Tom Brand, vlastním Firebrand. Hej, mačkám dávam do škatúľ novinový papier a často je tam vaša tvár. všetko od základu zmení. Len si vyberiem mačku a vypadnem. Vybral si vás. Drobné si nechajte. Tak mačky? Prosím. Môžeme. Tak? Ako sa cítite? Tak moment. Ja som kocúr. Ako to zmením? Kašľal si na svoju rodinu. Kedy sa vráti ocko? Len čo dokončí prácu. Máš týždeň, aby si to celé napravil. Inak v mačacom tele zostaneš do konca života. Neznášam mačky. To je na tomto najlepšie. Takže pán Fúzik, kuk. To vážne. Kašlem na škatulu s pieskom. Nestačí povedať, že máš niekoho rád. Musíš to prejaviť. Si ten najlepší darček. Utob ma. Mám pocit, ako by môj ocko bol v tom kocúrovi. Mal som byť lepší otec. Ela. Hop. Skenujú sa aj mačky? Myslíš CAT scan? Bacha! Fotka na Instagram. Hej, nie. Prestaň. Hej! Fúj! Trefa. 9 životov pána Fúzika. Ten kocúr je divný. Musím im ukázať, že som človek.